Pôjdeme tohto roku podporiť dolnozemských Slovákov do Bačského Petrovca, do Srbska, kde sa organizujú Slovenské národné slávnosti. Bude to 12. augusta. Pôjdeme tam touto 1203. Komu sa páči to, čo my robíme, alebo chce podporiť tento výjazd, môže nám prispieť na palivo. Číslo účtu nájdete. A máme to tak vymyslené, že nám stačí 50 eur, keď sa vyzbiera, a všetko ostatné, čo bude navyše, tak nakúpime lokálne potraviny, remeselné výrobky, či už z cesty, alebo priamo tam na podujati. A to sa potom vyžrebuje medzi vás, ktorí nás sa rozhodnete podporiť. A samozrejme nebude chýbať ani reportáž a dokumentácia z tohto nášho výjazdu a aj z podujatia Slovenské národné slávnosti, na ktoré už sa teraz tešíme. Thank you.